Dobre, ráno. Máme tu náš prvý celý deň. Kto nevie, tak sme v Nízkych Tatrách. Išli sme si trošku oddychnúť, išli sme na také výletíky. A dneska momentálne je niečo cez 7 hodín a zobudíme sa trošku všetci a pôjdeme na raňajky. A vlastne potom budeme sa tuto, poprechádzame sa po okolí, pokúkame čo kde. A dneska máme v pláne, že vyhovíme samozrejme Lejle a pôjdeme sa tuto do bazénového sveta kúpať. Ale úplne, že Ešte raz. najviac, nie, nie teraz, ešte to je tak zatvorené, ale úplne, že najviac teším teraz na raňajky. Hotelové raňajky, to je úplne top. Robatko ešte spinka a nie sa zobudí. Šelery. Ani to nejde. No. No. Pomaličky stane aj on. Nie? Už hej. Parky budú, lebo horšie to cítim. Lelu si dáva ešte repete s raňajkami. A my sme už po raňajkách, že Natanko? Ocko išiel na chvíľku na izbu a už začína aj slniečko svietiť, tak o nejakú hodinu sa asi vyberieme Natále na výlet. Na vrah. Ja budem tentokrát vrah s Natanom. Ja pôjdem za ňou a ona môže utekať a snažiť sa rýchlo otvoriť izbu, dobre? Môžeš. Kde si sa vystratila v tej... Čo sa stalo? Už som ťa chytila. Nechytila, musela by ma zapnúť. Tak to neplatí. Čo robí? Hrali sme za navrá. A nešlo jej to s tou kartou. Ja som to ťukala, ale ja im to nešlo otvoriť. Tu máš. Svoj odliatok si zober. Choď, huš, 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 huš. Po večeri potom zase, alebo keď sa budeme vrácať z výletu. Huš, huš, huš. Prišli sme sa prejsť k hotelu Partizan, majú tu na také veľké detské ihrisko, ale trošku sa nám mračí, ale verím, že nebude pršať. Ideme to tu zbehnúť dookola najprv. A tu je jedno Maša. Napadne ti kočik, už sa chystá. Už sa chystá na teba. Cica. Necháš sa? Áno, nech. Nenechá. Ahoj. Hore, Lejla sa išla tuto hrať do objektu,
My si ideme tuto obiesť. Ideme obísť zatiaľ. Obísť jazierko a potom sa vrátime k nej. Možno aj my pôjdeme dovnútra, nech tam nie je taká skákať. Sama. Skákať tam budeme. Skákať. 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 Lejla tam dobehla, ide súťažiť. No ešte sa tu hráme, Lejla tu súťažila. Si bola asistentka Lejla, že? Neviem, chce odkopnúť. Telefón. Ja to chcem vykopnúť. Trnákovi. Ešte tu chvíľočku budeme. A potom Ocko dobre poznamenal, že... Koľko je hodín? Po 12. Ja sa pozriem. Že... 1.24. Pôjdeme sa potom naobedovať a pôjdeme sa... kúpať do hotela. Simu, to som nerada. Už je. Už je. Tak neuvidíte, že čo spravil. No. Táto Milika to natočila. Táto, ako si to spravil. Ma nevyhrešil. Natanko. Je to dobré. On je vyzutý, on môže. On môže. Aj teba namalujeme. Čo? Čau, lištička. No, ideme sa na obiedvať. Som tedy slity. Doneste už jesť. Doneste už jesť. No. To bude pán polievočka. Pani Líška si dala kurací rezník, ako inak, že? Mesožravá Líška. Tomáško si dal brinzáky. Starý Líška si dal brinzáky. A mama Líška zje to, čo Lejla nezje. A ja si dám. Ďakujem pekne. Objednala som ešte dva rohové gulky, plnené čučoriadkami. To by bolo super. A Líč. Čo došlo? A my sa tuto ideme se srdíčkem a oblakne na tanku. Čo mi odchádza svoja? Pustio. Nemôžeš. Brat státy. Poď hopity. Nic sa nestalo. Tak táto to tu takto pekne. By sme sa neváhali s tým vyfotiť. To tu majú tak státiu položený. To je úplne že super. No poď. Sem. Líška, Sunsa. Sunsa. Čo je? Mažeš? Utekaj! Utekaj! Áno, odfotilo? Super! A tuto je ten wellness, sem sa pôjdeme čapkať. Ešte jednu? Ja tam chcem táto stihnúť. Ale ty sa smeješ. Áno. Zase sme ponožku strátili. Bože. Tu včerajšiu som našla potom v aute teraz ráno. Áno, na zuber. Čakaj, Zlatku, zoberieš tú ponožku? Ty čo robíš? Ideme si zahrať. Počkaj, počkaj. Dneska budem rácha my s Lejlou. Utekáme. Teraz, utekaj!
To si daj na ruku, no. A ja. Tak Tommy s Leilu už odchádzajú do oného. Bazenu. Do bazénu, do wellnessa a ja ešte tuto počkám, kým sa pánko zobudí a potom sa k ním pridáme. Pánko sa zobudil. Dal som akorát teraz kúpaciu plienku a môžeme ísť. Patíte sa. Dobre, ideme. A ja som si dala župan, ešte niekde by som šlapky mala mať. Tam sú. A ideme, dúfam, že tam Tommy s Leilou ešte chvíľku budú, lebo na tam dosť dlho spal. Tak, my máme župan. A ide sa. Tak. No, kde sú? Tam! Super. Leiloš? To je Tomáška. No idem vyskúšať aj ja. Uberem malého. Tam som videla, že majú nejaké kolesa alebo také niečo. Idem mu niečo zobrať. Ideme ani. Poštartujem vás. Ja idem odtiaľto. Aj ty utekáš čo? To ja som účastný, ja spadnem. Môžeme. Utekajte preto, ja som za vami. Nemôžeme, lebo sa tam susedia. Mama odská. Dobré ráno, dneska máme už ďalší deň. Včera som, jak sme išli do toho bazéna. Ahoj! No, ďalší. Včera po bazéne som už netočila, išli sme len na večeru a potom sme išli na izbu. Úplne sme boli unavení. Kuk. A teraz je už teda ráno a chystáme sa na raňajky. Nie, že chystáme, ale Tomášku tam už stojí pri dverách a čaká iba na mňa, tak musím utekať. Čaute. Na mňa. Ja som to videla. Ideme už papať. Ideme. Pozri, som ti tuto zobrala takýto jogurtík. Tan, tani, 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 tani. Áno. Ham. Nie. Mami, dá do pusy. Nie. O Bože. Ham. Mm-mm. Dobre, dám ti ju, dobre? Balíme sa, odchádzame a ideme pravdepodobne ešte do na Donovali. Dobre. No ideme Bystrianska jaskyňa od 10. Dobre. Cez dre. Dobre, sú vás. Neprepadnem. Neprepadni. Ani v škole neprepadni. Víš, to je také krásne. Také u nás nie je. Tak ideme kráčať. Preto radšej ani nejdeme do tej onej ľadovej, lebo tam je strašne veľký to. Čo tam je? Či tam je ľad? Áno, aj ľad, tam ešte nejaký je. No, ale tam nejdeme. Ne. Lebo tam takto 3/4 hodinu musíš do kopca. Ježmaria. Sa najprv trepať hore. Tak nič. Však som si aj myslela. Keď bude na tam väčší a odšlape si to tak, tam pôjdeme. Mne už aj bolia nohy.
No, tuto si počkáme ešte takú pol hodinku, medzi tým oblečené deti. Lela už má ochranu uší. A kedy to môžeme jesť? Za pol hodinku asi to začne, možno ju príde trošku skôr. Mali už zaspal. Ideálne. Tu nebude vystrájať v jaskyni. Všade za sebou nechávam stopy. Drahokami. Ešte vidíme. Drahokami. Bolo to vážne pekné, páčilo sa mi, ale bola tam dosť zima. Mám omrznuté prsty na nohách, môžem dať číňany. Ja mám zadok a lítka. Á, dobre, na tom prespol celú cestu. Cestu? Cestu. Ešte stále spinka. Ruko. Aj super. Joj. Pekné to bolo. A ideme teraz... Neprší. Rozhodovali sme sa s Tomáškom, že či pôjdeme na Štrbské alebo na Donovaly, ale pôjdeme teda na Donovaly, pretože tam je to Donovalkovo. Keďže máme teraz deti, tak beháme po detských programoch. No už sme tu. Je to tu obrovské, je tu milión mini domčekov a do všetkých môže decka vojsť. Ešte sme tu neboli, platí sa ale celodenný vstup. Nás to vyšlo tak 30 eur. Dobrý deň! Dobrý deň! Zlodej! Zlodej sa sem skrádal! Nezatknutý! Božmarja! A tu musíš nájsť policajnú stanicu. Tak sa môžu zobrať kolobežku? Áno. Zobrať kolobežku, áno. Ale no, dobrý deň. Hej! Ano? Čo to tu máte? Prečítajte si. Iha. Kuchynka? Hej. Parádny karaván. Bože, tieto mini lavičky, tie sú krásne. V porovnaní s mojou teniskou, sú malinkaté. Dobrý deň. Dobrý deň. Jeden lístok do kina vás poprosím. Dobre. Ďakujem. Ďakujem. Donútra, ale musím ísť. Sme normálne v kine. Ale v kine sme. My tu zatiaľ takto piknikujeme. Kým Lejla ešte tu behá. Našli sme si tu dobrý flek. Dáš mne? Daj páči. Daj páči. Ježkove, ďakujem. Ďakujem. Pušti to teraz. Pušti. Ďakujem. No, no, nie, dopust, nie. Daj, odložíme. Ťukaj. Ťukaj. Hej. Hej. Ťukaj. A sme doma. A teraz si ešte počkáme doma na Najru. Mali by ju oni dlho doniesť naši, tak sa už na ňu strašne teší. Bude vystakovať. Bude, jak bláznivá. Tak my sme už doma, sme kompletka, lebo už máme doma aj Najrušku. A tým pádom toto video končí. Ja vám ju sem zavolám. Najri, poď sem rýchlo, poď sa ukázať, čo si tu. Poď sa ukázať, kde si? Kde si?
umrtichla, ale je tu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, podporte ho lajkom. Ak si tu nová, nezabudni dať odber. A vidíme sa pri nejakom ďalšom vlogu. Ahojte!